Čaute, čaute. Hlásim sa z druhého poschodia. A pozrite sa, aké fantastické baličky sa dajú urobiť, keď vieš pliesť košiky z Pedigu. A je to jednoduchý košik, ktorý dokážeš, aj keď si ešte nikdy košiky z Pedigu neplietla. A potom už ich môžeš len takto dozdobiť a môžeš ich potom darovať svojim blízkym. Počkaj, ja otočím na seba. Čaute, čaute, Katarína, mi tá holubová rybiška. Naučím vás pliesť košiky z Pedigu v pohodlí vášho domova. A toto je vlastne moja dnešná práca. Ešte mi tri košičky chýbajú, len nemám, už mi chýba materiál. A ja musím byť doma teraz, až ešte do zajtra, už potom budem môcť ísť do dielne, alebo mi donesú materiál a dokončím ešte tri posledné kruhové červené. Takže ak sa chceš naučiť pliesť košiky z Pedigu, láka ťa to, páči sa ti to, ešte nevieš, čo máš robiť, nevieš, ako máš začať, nevieš, ako máš pokračovať, nevieš ukončiť ten košik, alebo nevieš, kde si máš kúpiť materiál. Alebo keď už vieš, kde si máš kúpiť materiál a dostaneš sa do e-shopu s Pedigom, tak je to pre teba výzva, aby si vedela, aké množstvo materiálu, aké dno pre začiatočníka, čo robiť. Proste tých informácií je veľmi veľa a všetky moje žiačky už vedia vďaka môjim kurzom, že pri pletení košikov z Pedigu sa veľmi veľa vecí deje takých, o ktorých sa nikde nehovorí, nikde, nemôžem povedať nikde, okrem mojich kurzov, pretože ja vás v tých kurzoch pripravujem na veľmi veľa, veľa takých vecí, ktoré v podstate by ťa každú chvíľu zastavili, keď začneš pliesť košiky. A môže sa stať, že máš aj jeden košik za sebou, aj že si uplietla jeden základný, buď v lúčkach, alebo niekde na živom kurze, a potom doma chceš pokračovať a nevieš kudy kam. Takže pozri, aké nádherné košičky môžeš aj ty si upliesť a obdarovať už na tieto Vianoce svojich najbližších. Je to nádherný darček, pretože je to jednoduché, je to pekné, to užitkové a vieš s tým oveľa viac potešiť, ako keď budeš behať po obchodoch a zháňať niečo také, čo si aj ten dotyčný môže kúpiť. Takže Katarína Rybiška, Pediga kurzy s rybiškou alebo www.rybiska.sk je e-shop a ešte do dnešnej polnoci máš možnosť, tuto hore nado mnou máš link, zadaj tam meno a e-mail a prídu ti informácie na e-mail, kde si klikneš, kde je napísané o kurze. Pretože ak mi príde od vás 50 alebo 60 e-mailov, že čo je obsahom kurzu, keď ja som si istá, že na stránke ti stačí kliknúť na to veľké zelené tlačítko, že chcem sa dozvedieť o kurze viac a keď si na to klikneš, tak tam si to celé prečítaš. Nájdeš tam celý program, nájdeš tam aj referencie, ako pletú dievčatá, ktoré prešli mojimi kurzami. Ja to nezvládnem vám odpovedať všetkým, navyše je víkend a zajtra večer o 19.00 začíname so všetkými, ktorí ste už v kurze. Vy, ktorí ste sa rozhodli ešte dneska si kurz zakúpiť, už bude lepšie, ak si ho zakúpiš tým, že budeš ťukať do karty, aby si mala hneď uhradený kurz, nie prevodom cez účet, ale hneď, aby si ho mala uhradený z karty, lebo tam ti príde hneď e-mail, vďaka ktorému sa môžeš potom pekne prihlásiť do našej skupiny Pedigová košikárka za 14 dní a tam máš už vstupné video, už sú tam aj inšpiratívne obrázky, ako si Zdenička upravila svoje dna, ktoré budeme opletať. Máš tam základné informácie, čo všetko k tomu kurzu potrebuješ a ako bude prebiehať. A ešte takto, keď aj odošleš objednávku, sa ti objaví stránka, na ktorej máš takým veľkým žltým písmom v červenom poli napísané,
tuto na to zelené tlačítko si klikni a tam sa preniesieš do e-shopu a tam si priamo môžeš balíček zakúpiť priamo k tomuto kurzu. Ja viem, že na balíčku sú aj kliešte a LH šnúra, ale ani kliešte, ani LH šnúra v balíčku nie sú. Je to len ilustračný obrázok tohoto začiatočníckého kurzu alebo ilustračný obrázok všeobecne pletenia košíkov z Pedigu. A v balíčku nie je nič šidlo kliešte len kvôli tomu, že ty nevieš, ja neviem, či ťa to chytí, budú ti stačiť a tie informácie už máš tam potom v skupine, keď sa tam dostaneš. Takže ja sa na vás teším, na všetkých aj na vás, ktorí ste aj teraz ešte urobili objednávky do kurzu, teraz pred chvíľočkou. No a čoskoro vlastne od zajtra kurzujeme a teším sa na vaše prvé nádherné košičky z Pedigu. Majte sa krásne a do pletenia.